Milí budúci prváci, milí rodičia, chcete vidieť, ako vyzerá naša škola, kde budú od septembra chodiť vaše deti? Tak poďte, ideme sa spoločne pozrieť. Po príchode do školy sa deti prezujú a veci si uložia do skriniek. V lavici sedí každý sám, takže na prácu má svoj vlastný a ničím nerušený priestor. Výučba prebieha overenými tradičnými metódami, ale aj pomocou moderných technológií. Po vyučovaní a dobrom obede nasleduje pre detičky družina. Tu sa hrajú, relaxujú a tvoria. Deti v našej škole majú možnosť navštevovať rôzne krúžky. Športový, folklórny, hudobno-dramatický, umelecký, vedecký, anglický a výtvarný. Tešíme sa na vás. Všetci ste srdečne vítaní.